Vážení spoluobčania, zajtra si spolu pripomenieme výročie 17. novembra. Významný deň, akých je v našich dejinách málo. Navyše deň, ktorý má ešte stále väčšina z nás v živej pamäti. Pripomeňme si ho prosím spôsobom hodným étosu novembra 89, teda ako dôstojnú oslavu znovu získanej slobody a demokracie a vyjadrenie vďaka.